Čaute ľudia, moje meno je samozrejme a vítajte pri našom videjku. Rozhodol som sa natočiť videjko z túto Minecraftu. Natočím vám nový update 0.15. Ako vidíte, máme tu úplne toto nové. Ako prvé si ukážeme achievementsy, ale tie sú cez Xbox Live. Potom sú options, tu je sync in. Aj to nebudem stlačať. Nič iného tu nie je. Tu máme takéto tlačíko, ktoré keď tlačíme, tak si môžeme takto vymeniť skin a kúknúť si ho 3D. Play. A tu máme takto dve základné, tu sú naše svety. A tu sú servery a kamoši. Prejdete Create New World. Toto je normálne. Select. A ukážeme si všetky nové veci. Ako prvé si všimnete, že tuto nie je nič. Tuto, ako už vidíte, sú Spectral Sheepy. Tu je napríklad Night Vision, Invisible. Toto. Tak a vezmeme si skeletona. Nemôžem, tak to musíme vzať nejaké zviera. Napríklad kravu. Tu máme toto je aký? Sheep. Toto je Night Vision, dá, je to Night Vision. Ok, Night Vision vyhodíme. Teraz tu máme Invisible. On by pomrela, takže Invisible. Toto strieľa. Invisible. Kde zmizla? Máme Invisible kravu, ktorá je tu. Teraz vyzhodíme Invisible. Ako posledné tu máme Instant Damage, ukážem vám zo začiatku len takto nejaké. Overrate strašne veľa. Tak. Aj dole. Tu sú tieto sheepy, potom tu máme Kerosene Stick. Vám za chvíľku ukážem a nič iné tu nie je. Tu ako vidíte je plno nových vecí. Tu máme napríklad lead, name tag, sedlo, brnenia. Zatiaľ si ukážeme toto brnenie, ide na normálneho konia, potom vám ukážeme, tu máme carrot on the stick, to si hneď ukážeme, takže vám keď si sadnete trasa a dáte na ňu sedlo, tak na ňom môžete takto jazdiť a keď dáte boost tlačíte, tak ide strašne rýchlo. Normálne sa dá ovládať. Zleziete tým, že dáte dvakrát toto si klaknúť. Teraz mi pôjde prasiatko. OK. Potom si ukážeme. Tu máme kôň. Koňa si ukážeme. Takto sú kone. Tu si dáme right. A takto máme možno. Takto si ochočujeme. Tam hore vidíte. Tu hore vidíte srdcia. Koľko má srdiec. Tento je nejaký divoký, už ho máme. Tu dáme sedlo a armor. A vlastne, ako držíte toto bežanie, tak bežíte a keď podržíte skok, túto skok, tak ako toto si dole napnete, kde máte normálne XPčka, tak vyskočí. Sú rôzni koňovia, ktorí vyskočia vyššie, nižšie,
sú rýchlejší, pomalší. Tu máme tohto. Žrebca. Aj ten ide na mrkvu. A teraz si ho necháme. Teraz je tu spawnnate na Danky. No, na Danky. Tak. To je zombie skeleton horse. Na tom tu si nejde jazdiť. A tu máme zombie horse. Na tom tu si tiež nejde jazdiť. Tak, to sú koňovia a ďalej tu máme. Tu je spawn husk. Počkajte. Tam vidíte skeleton. Tu je strej. Najprv si zapneme mobile. Takže zapneme si mobile. Tu je strej. To je takýto kostlivec vlastne. Tu máme háska, ktorý nehorí. Tu je strej. Skúsim vám to nejako zapáliť nejakého, aby ste ho videli. Vidíš skeleton. Strej. Strej si prestanú horieť. Tu už vidíte streja. Tu je teraz strej. Vlastne taký kostlivec s bielými očami. Títo sú múdri, lebo idú tak, aby nehoreli, ale vytláčajú ho. Tak, títo už sú v pohode. Strelajú tak ako normálny. A všetko. Tu je hač, to je vlastne takýto akoby zombík. A máme tu spawn vidíš skeleton, tu predtým nebolo. A tuto ešte máme fire charge. Tak, hneď ukážem a sú tu nové textúry, to si potom ukážeme. Takže tieto charge robia oheň, dokážu robiť. Tu si s ním hovieť nebude. Tuto náš strej má teplú chvíľku. A my si teraz skúkneme túto name tagy. Sú tu také, musíte si vziať anvilku a name tag, potom si vezmete ovcu a hociakú vec si otvorím tohto zombie konia. Prvý je, napíšete veľké D-I-N-N-R Dinebone, to je prvé. A druhé je, keď napíšete jeb a takto medera, akoby. Teraz si ich vezmeme. Tu máme zombie skeleton konia, toto Dinebone ho otočí. Potom tu máme ovcu a na to dáme jeb a ona takto mení farbu. Bohužiaľ, keď ju zabijete, to dostanete vlnu akej farby bola na začiatku. A keď dáte aj na túto Dinebone, tak je otočená hnedá. Tak, ukážeme si teraz nové textúry.
napríklad túto dispenser má novú textúru a dropper. Iba v inventári. V inventári majú také textúry zaujímavé. A potom tuto je observer. Taký piston. Páčku si vezmeme a dvere nejaké, alebo niečo. Najprv blok a potom dvere. Také pistony majú normálnu peknú textúru, aj normálne sa vysúvajú všetko. Aj zhora normálne sa vysúvajú všetko. Tak vytlačia maximálne 16 blokov. Potom tu je obyčajný piston, ktorý tiež posunie tých 15 blokov. Tu máme tento observer. To je vlastne, neviem ako to nazvať. Keď vám to ukážem, tak si dáme toto. Tam si dáme nejaký blok a tam si napíšeme observer. A on to vlastne je tak, že tuto má takú akoby tvár alebo tak a vlastne tuto keď položíte blok, tak to pošle signál a keď ho zničíte, vám to pošle. Keď otvárate dvere, tak to posiela signál. Keď na to dáte keď k tomu dáte páčku a zapínate ju a vypínate, tak to posiela signál. Keď som stále niekde. Wow, meniház! Tak. Neviem, čo by som viacej povedal, tuto sa nič takého nezmenilo. Iba sticky pistony majú novú funkciu, že už konečne lepia veci na seba, keď si dáme napríklad obyčajný piston. Dám si sem line bloky. Dáme si okolo tieto, tak sa to normálne predtým šúchalo o to, čo to nevzalo, ale teraz to vezme so sebou. Bohužiaľ tieto pistony furnesky a tak sa to nelepí, ale tieto veci to vzalo, takže to je hlavné, že sa slime bloky dokážu lepiť. A nič takého nového tu nie je asi. Nič takého nového tu nie je. Čo som vám chcel, no, myslím, niečo je. Cauldron. Teraz už do neho môžete aj vliesť. Tak. A keď do toho dodáte nejaký potion, tak ho aj dostanete vy. No, tak to zatiaľ máte, pokiaľ sa v tom šlapkáte. Takže môžete od toho tak vliesť, máte už aj taký, neviem, nechcem nazvať niečo. A ešte tu je niečo, že je trapdoory, teraz od novej verzie. Dajú takto pokladať do vzduchu, aj na seba všetko. Keď dáte takto na zem, sa dajú dať. Vidíte, teraz sú dva na sebe. Neviem, to je asi všetko, čo by som vám chcel k tomu ukázať. Ešte vám